Helen Peters, Mačiatko cez Minka. 7. kapitola. Škola je taká otravná. Nastal 1. novembrový pondelok a po jesenných prázdninách sa znova začalo vyučovanie. Mama miešala ovsenú kašu na veľkej peci. Ela ako zvyčajne sedela pri kuchynskom stole so šálkou čaju a s roztvorenou knihou. Jazminka kľačala na podlahe a hrala sa s cezminkou. Mačiatko malo už 4 týždne, takže malo oveľa lepšiu stabilitu a bolo veľmi hravé. Jazminka mu po dláške posunula hračkárskú mačičku. Cezminka na ňu skočila a maličkými zúbkami ju začala hrísť. Jazminka hračku otiahla a cezminka na ňu znova skočila, pritulila sa k nej a hryskala ju do kožúška. Je nespravodlivé, že sa musíme vrátiť do školy práve vtedy, keď cezminka začína byť taká hravá, povzdychla si. Bezo mňa tu bude počas dňa osamelá. Jazminka s Tomom zmenili obláčikovú šteniatkovskú klietku na detskú izbu pre cezminku, v ktorej mala tráviť čas, kým bude Jazminka v škole. Klietku z pletiva vystlali mäkkou dekou, bola v nej postieľka, škatuľa, v ktorej sa cezminka rada schovávala, škrabadlo a mačací záchod. Jazminka dovnútra vložila aj niekoľko cezminkyných najobľúbenejších hračiek, vrátane kartonových roliek z toaletného papiera a pingpongových loptičiek, ktoré rada naháňala. Bude v poriadku, povedala mama. Chvíľu sa bude hrať ako šialená, potom sa schúli do klbka a zaspí. Keď sa vrátiš domov, môžeš sa jej znova venovať. Uvidí aj karamelka s kávenkou, takže sa nebude cítiť osamelo. Navyše, ocko ju bude pravidelne kontrolovať. To nie je také isté, ako keby som tu bola, zašomrala Jazminka. Keby sme si mohli domov zobrať aj ostatné mačiatka, potom čo ich mačka odstaví, mala by stále spoločnosť. Mama na ňu varovne zazrela. Jazminka, s tým ani nezačínaj. Dvere na komore zahrkotali a z dvora do domu vošiel otec. Jazminka počula, ako si vyzúva gumáky a umýva ruky. Vkročil do kuchyne a hneď si ich šiel ohriať k peci. Vonku je chladno, poznamenal. Vôbec by ma neprekvapilo, keby zajtra mrzlo. Mama nabrala do misiek ovsenú kašu. Jazminka sa posadila k stolu a svoju porciu poprášila cukrom. Cezminka k nej docupkala a pustila sa do bitky s lemom jej nohavíc. Jazminka vytiahla z vrecka chlpatú hračkárskú myš na šnúrke a pokývala ňou pred cezminkou. Mačiatko sa postavilo na zadné labky a prednými labkami myšku schmatlo. Si šikovná, prihovorila sa jej. Potom sa sklonila a pohľadkala ju. Si najšikovnejšie mačiatko na svete. Keď do kuchyne vošiel Matej, ktorý bol stále oblečený v pyžame, mama zdvihla zrak. Matej, choď sa obliecť, prikázala. Ponáhľaj sa, inak ti vychladne kaša. Matej už bol vo dverách, keď náhle zastal. Ach jaj, čo je? Ozvala sa mama. Práve som si spomenul, že do školy mám prísť oblečený ako Samuel Pepys. Čože? Zvolali mama s otcom naraz. Preberáme veľký požiar v Londýne a ja mám byť Samuel Pepys. To nie je možné, zhrozila sa mama. Keby si mal dnes prísť do školy v kostýme, poslali by nám list. Určite by nás na to boli upozornili. Matej sa zatváril previnilo. Asi aj poslali list. Tak kde je? Vyhrkla mama hrozivo ľadovým hlasom. Matej zvesil z háčika na stene školskú tašku, prehrabal sa v nej a nakoniec vyťahol pokrčené papierové lietadlo. Podal ho mame, ktorá ho povystierala, prečítala
a potom sa prudko posadila. Pane Bože, miestne noviny si dnes ráno prídu odfotiť prvákov, oblečených v kostýmoch z roku 1666. Matej, ako je možné, že si na to celé 2 týždne nespomenul? Pôjde vo vreci na smeti, vyhlásil otec. Som si istý, že Samuel Pepys nosieval niečo čierne a ligotavé. Nemôže ísť znova vo vreci na smeti, odsekla mama. Michal, musíš niečo urobiť. O 0,5 hodiny mám byť v ambulancii. Rád by som pomohol, ale má prísť ten chlapík s novými krmidlami pre teľatá. Spomínaš si? V tom sa ozval zvonček. Už prišiel. Prepáčte, musím ísť. Na to doslova vybehol z kuchyne. Mama si zaborila hlavu do dlaní. Matej, nemôžem uveriť, do akej šlamastiky si ma dostal. Čo mám teraz spraviť? Vyrobím mu kostým, ponúkla sa Ela. Všetci sa na ňu prekvapene pozreli. Ukázala im displej telefónu s portrétom muža v starobilom odeve. Mal kučeravú parochňu, košeľu s nariasenými volánmi a na nej hnedý kabát. To je on! To je Samuel Pepys, zvolal Matej nadšene. Jazminka, potrebujem tvoje čierne legíny a biele podkolienky, povedala Ela. Prácky na topánky mu vyrobím za lobalu. Budeš meškať do školy, namietla mama. Zmeškám len triednickú hodinu, nič sa nestane. Jazminka sa úprene dívala na portrét. Môže si obliecť košeľu. Z vreca so starým oblečením nastriháme prúžky látky a urobíme z nich volány. Ak dáme na mamin hnedý kabát opasok, zamyslela sa Ela, bude to dokonalé. Môže si zobrať parochňu zo škatule s kostýmami, dodala Jazminka. Trochu ju ostrihám a učešem. Mama udivene hľadela na dcery. Ste moje poklady. Som vám nesmierne vďačná. Jazminka, len nezabudni dať pred odchodom cezminku do klietky. Jazminka vzala mačiatko na ruky. Pozri sa na jej prekrásnu tváričku. Nie sú s ňou nejaké starosti. Zatiaľ je veľmi dobrá, priznala mama. Kde mám kľúče od auta? Jazminka ich našla na skrinke a priniesla jej ich. Vychádza aj s ostatnými mačkami však? Ďakujem, povedala mama a vzala si kľúče. Áno, zdá sa, že si na seba zvykli. Takže by nebol problém, keby sme si ju nechali. Čo ty na to? Spýtala sa Jazminka a uprela na ňu čo najprosebnejší pohľad. Ďalšie zviera vždy znamená prácu navyše, odpovedala. Aj výdavky. Kto by chcel dať preč také nádherné mačiatko? Však si ju necháme. Mama vzdychla. Jazminka, sľúbila si, že nebudeš prosíkať. Teraz nie je vhodný čas, aby sme sa o tom rozprávali. Musím ísť do práce a ty musíš vyrobiť kostým a ísť do školy. Jazminka tiež vzdychla. Škola je taká otravná. Musím stráviť 6 hodín v rovnakej miestnosti s Barborou Bradleyovou. Och. Jazminka s Matejom prišli do školy práve vo chvíli, keď sa všetci začali hrnúť do budovy. Matej v parochni a nariasanej košeli hrdo pokračoval do svojej triedy. Jazminkiny spolužiaci si vešali bundy pred triedou. Na choďbe sa ozývala vrava, ale hlas Barbory Bradleyovej všetkých prehlušil. Čo dostaneš pod stromček? Spýtala sa kamarátky Sandry. Moji rodičia povedali, že mi dajú nové zvieratko. Máš šťastie, povzdychla si Sandra. Veď už máš psa? No, Rupert nepatrí len mne, odvetila Barbora. Patrí celej rodine. Jazminka s Tomom si vymenili pohľady. Barborin pes Rupert zabil gombíčkovú mamu, keď v lani na jar sedela na vajciach. Barbora ho pustila z vôdzky na poli, kde sa pásli otcové ovce. Neviem sa rozhodnúť medzi šteniatkom a mačiatkom, pokračovala. Na internete som našla rozkošné obojky a pelechy pre mačky
aj prekrásne misky na vodu a krmivo. Tak prečo ich nepoprosíš o mačiatko? Vyzvedala Sandra. Hej, mohla by som. Ale keby som zasa dostala šteniatko, mohla by som mu kupovať krásne kabátiky a keby som dostala také miniatúrne, mohla by som ho nosiť v špeciálnej kabelke. Kiež by som mohla mať mačiatko aj šteniatko. Nie je to spravodlivé. Hrozné, povedala Jazminka Tomovi, keď spolu išli do triedy. Nemôžem uveriť, že jej dovolí zvieratko, hoci jej záleží len na tom, aké doplnky mu môže kúpiť. Vôbec by nemala mať zvieratko, po tom, čo dovolila, aby jej pes zabil Gombíčkovú mamu, rozčuloval sa Tom. Ak niekedy stretnem jej rodičov, poviem im, že sú nezodpovední. Zástrajala sa Jazminka. Tvoja mama asi nezmenila názor a nedovolí, aby sme ostatné mačiatka doniesli dnu, však? Nadhodil Tom. Nie. Zmenila tvoja mama názor na cezminku? Zaujímala sa. Nie, odpovedal nešťastne. Skúšal som to stále dookola, ale neúspešne. Prečo sú naši rodičia takí tvrdohlaví? Už máme mačky, takže 2 ďalšie mačiatka v dome by neboli veľká záťaž. Stavím sa, že by si ich ani nevšimli. Navyše tvoja mama pracuje z domu, takže nechápem, prečo nestojí o spoločnosť krásneho mačiatka. Viem, ani ja tomu nerozumiem.